Čaute majstri, po 5 rokoch sa opäť pozrieme na tlakový čistič Parkside Performance, tentokrát vo verzii D3. Je to teda tretia generácia. Ja mám tú prvú A1 už od roku 2021, teda 5 rokov a slúži mi dodnes. Medzi časom som svoje spevnené plochy na dvore rozšíril na 380 m2 a práve preto potrebujem rozšírenie, teda druhý tlakový čistič, pretože nám to jednoducho vo dvojici pôjde lepšie. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, 500 ml čistiaceho prípravku, ktorý je potrebné riediť vodou v pomere 1:3. Balíček príslušenstva pre uvedenie do prevádzky. Máme tu rýchlospojku pre napojenie sa k tlakovej hadici. Ďalšiu rýchlospojku s kovovým závitom. Predfilter na saciu hadicu do čerpadla. Vyzerá, že ide o variotrysku s rýchlospojkou a dve AAčkové akumulátory. Súčasťou základného balenia je rotačná kefa s priemerom až robustných 33 cm. Po celom obvode nájdeš tvrdé štetiny pre efektívne čistenie spevnených ploch. Zo spodu dve trysky, ktoré sa so zvyšujúcim tlakom vody zvyšuje rýchlosť rotácie a tým efektivita čistenia. Zhora nájdeme práve regulátor prietoku stlačenej vody. Je tu klbík pre napojenie sa k predĺžováku, ktorý si môžeš rozšíriť alebo napojiť priamo na tlakovú hadicu. Môžeš vidieť, sú tu dve ergonomicky umiestnené madlá a tým môžeš jednoducho túto kefu použiť aj na čistenie fasády rodinného domu. Približne 50 cm dlhý predĺžovací adaptér s kovovými spojkami pre napojenie k tlakovej pištoli. Môžeš vidieť, je to spracované viac ako pekne. Nájdeme tu rýchlospojku pre upevnenie k nástroju, teda výmenu variotrysky alebo trysky 3 v 1, ktorá je súčasťou základného balenia. Pre ovládanie je v balení tlaková pištol s funkciou proti náhodnému spusteniu, ktorá sa dá odblokovať, zablokovať. Taktiež je tu tlačítko pre odpojenie tlakovej hadice od pištole po ukončení prác. Ovládací panel s displejom, ktorý je napájaný cez dva akumulátory, ktoré sú súčasťou základného balenia. Na displeji sa zobrazuje aktuálne nastavenie. Môžeš vidieť, na rukoveti sú 3 stupne nastavenia tlaku a tie sa zobrazujú na ovládacom paneli. Vyústenie pre napojenie na predĺžovák je otočné o 360 stupňov, čo je výborná vychytávka, ak plánuješ napríklad napeňovanie vysokotlakové alebo nízkotlakové. Nádoba so saponátom bude vždy kolmo. Dizajn tlakového čističu Parkside Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a tuhosť konštrukcie stroja. Samozrejmosťou by som určite vypichol práve ten plastový závit pre vyústenie na čerpanie k zdroju vody. To je škoda, že napojenie sa na čerpadlo nemá kovový závit. Nemusí to ale prekážať, pretože tam je nejaké to zosilnenie. Čo sa týka ergonomie, tá je na vynikajúcej úrovni na tele.
je množstvo organizérov pre uloženie takmer všetkého príslušenstva, ktoré je súčasťou základného balenia. Takže miesto pre predĺžovák rovno aj s tryskou 3 v 1. Ihlica na prepchanie dízy rovno na tele. Miesto pre ovládaciu pištol, taktiež rotačnú trysku. Takže množstvo úložného priestoru pre uloženie takmer všetkého. Vynikajúce je vybavenie 10 metrov dlhá tlaková hadica, ktorá by sa nemala krútiť, ak je natlakovaná. Je umiestnená na bubne, čo umožní jednoduché a rýchle skladovanie. Takže tú tlakovku nebudeš mať rozkáblovanú. Káble nebudú hociako, takže toto je určite super. Taktiež 5 metrov dlhý sieťový kábel na 230 V, čo je určite fajn. Ja sa trošku poopravím. Nádoba pre zmiešavanie so saponátom je pre vysokotlakové napeňovanie. Máme tu dve pliešky, ktoré nám určujú šírku roztreku a taktiež regulátor zmiešavania saponátu. Taktiež určite stojí za zmienku hliníkové pevné robustné madlo, pomocou ktorého tlakovku dostaneš na miesto, kde potrebuješ. Sú tu dve robustné kolieska, pretože tlakový čistič sám o sebe má hmotnosť niekde okolo 18 kg. Jediné, čo nezaskladuješ na tlakový čistič, je samozrejme kefa. Tu odporúčam odložiť niekde do regálu. Teraz sa pozrieme na maximálne vytiahnutie a stabilitu tlakového čističa pri maximálnom vytiahnutí, čo je až 10 metrov. Idem trošku opatrnejšie, aby mi to nespadlo náhodou, aby sa tlakovka nerozbila hneď úplne z novoty. Tá hmotnosť je tam vyššia, takže je vidieť tú stabilitu. Ak by to bolo PHD 170 alebo 150, myslím si, že toto by určite nezvládla, pretože tá hmotnosť na tých tlakových čističoch je o niečo nižšia. Takto môžeš vidieť maximálne vytiahnutá hadica na 10 metrov. Je stále vo vzduchu a tlakový čistič stabilne stojí na mieste, čo je veľkou výhodou tlakovky Parkside Performance. Tá hmotnosť robí svoje a je to veľmi užitočná vec, pretože pri tej manipulácii sa ti tlakovka určite neprevráti len tak jednoducho. Takže hadica je vytiahnutá úplne. Perfekt. No a teraz si ju naviniem späť na bubon. Perfektné, tento organizér je to úplne bombové, pretože v dielni to jednoducho zaskladuješ a budeš mať tlakovku pekne uloženú. Je to perfekt. Je vybavený indukčným motorom, ktorý je zároveň chladený vodou a jeho príkon je 3000 W. Je to samozrejme dosť. Niektorým na 10 A istení to môže vyhadzovať istič. Je potrebné mať preto 16 A istenie. Spotrebu tohto indukčného motora si samozrejme zmeriame. Ja už mám hadicu pripojenú ku zdroju vody, pretože mnohí máte práve tento problém na záhradkách, chatkách, že tam nie je zdroj pitnej vody, tak potrebuješ čerpať vodu z nejakej nádoby a práve teraz si otestujeme, za aký čas dokáže tlakový čistič fungovať plnohodnotne a samovolne čerpadlo natiahne vodu z nádoby. Začíname. Osobne si myslím, že natiahnutie vody bolo veľmi rýchle, trvalo to iba pár sekúnd. Môžeš vidieť, nejaký úbytok vody tam už je. Pre používanie sú na rukoveti hneď 3 režimy. Týmto reguluješ vlastne silu prúdenia tlaku.
Je to zároveň vidieť na malom displejčeku, aký tlak je prednastavený. Aktuálne najnižší, ukazuje tam nejaké pletivo. Musím povedať, že pri tej regulácii, ak meníš tlak z jednotky na trojku, je tam naozaj cítiť poriadnu silu. No a tá jednotka je vlastne určená na menej záťažové práce. Dvojka už napríklad na auto. A pri tej trojke výrobca odporúča už aj nejaké tie omietky. Alebo napríklad betón, určite na fasádu by som nešiel až takto vysokým tlakom, pretože naozaj to má poriadnu silu. No a čo sa týka trysky, ktorá je na koncovom nástroji, tu sú až 3 možnosti nastavenia. V nádobe mám aktuálne 10 litrov čistej vody. Teraz vyskúšam nepretržité striekanie a tým otestujeme prietok sania čerpadla. V nádobe ostalo iba minimum vody, takže prietok je podľa môjho názoru dosť dobrý. Ďalej sa pozrieme na celkovú hmotnosť. A tá je 23,8 kg. Začiatkom jary každý rok robím aj čistenie vonkajších žalúzií a parapiet, takže vyvapkujem kompletne okná. Tie môžete vidieť, sú zaprášené, každý rok na jar padá ten saharský piesok. Je to už vlastne opakovanie, takže túto aplikáciu Vapka zvláda podľa môjho názoru viac ako výborne. Na umývanie žalúzií bude postačovať určite prvý level nastavenia. Ono sa to nezdá, ale na tých oknách sa usadí naozaj strašne veľa prachu. A ak by si to chcel umývať handričkou a vedierkom, tak sa naozaj narobíš. Takto je to umýte za chvíľku, stačí to už len zotrieť celé do sucha. To isté, spodná časť betónu. Pokiaľ sme nemali trávnik, tak padajúci dážď jednoducho blato odrážal na betónový plot a zo spodnej časti vyzerá takto. Takže na pár ťahov znova čisté.
Je vidieť hneď rozdiel, vyčistená strana, nevyčistená, pretože je to severná strana. Na zimný slnovrat je tu minimum slnka, takže to vlastne zájde a je potrebné sa toho zbaviť. Perfektné. Toto je minimálne nastavenie prietoku, nastavím maximum a samozrejme sa dá ešte nastaviť level. A to už môžeš počúvať, tá rotácia sa samozrejme zvyšuje so zvyšujúcim sa prietokom a nastavením sily tlaku. No a dlažba je takto opäť behom chvíľky ako nová, ale určite je potrebné vždycky po takomto čistení znovu dlažbu zapieskovať. Môžeš ale vidieť, na niektorých miestach nedokáže úplne silne machom znečistené časti, hlavne v špárach, vybrať. Takže to treba určite buď tryskou alebo rotačnou tryskou. Krása. Takto to ide behom chvíľky. A teraz vyskúšam vyčistiť jeden z týchto kúskov. Vidíš, ako je to tmavé. Vyskúšame nejaký ten kúsok, jednu kocečku. A hneď je vidieť, ten rozdiel na dlažbe je obrovský. Takže ani sa nezdá, ale tá zámková dlažba je po 1 roku až takto zanesená. Taktiež účinnosť trysky na dlažbe je úplne niekde inde. Schválne som včera nevyčistil úplne celú dlažbu, iba tento kúsok v rohu, kde je zreteľne vidieť podľa sfarbenia jednotlivých kociek. Je vidieť, že v rohu je dlažba opäť takmer ako nová, svieža, krásne čistá, takže na pohľad dlažba, ktorá sa zdá byť celkom v pohode, je koniec koncov úplne zanesená a je vidieť, že ten tlakový čistič naozaj pomáha tej dlažbe znova oživiť jej farebné spektrum.
Taktiež je vidieť bezkontaktné čistenie rôznych materiálov, napríklad kuka nádoby, ktorá bola zaprášená viac ako dostatočne. Tak je to podľa môjho názoru po vysušení viac ako dosť dobrý výsledok. Teraz vyskúšam rotačnú trysku. A tu je vidieť ten mach, ktorý je roky usadený, ide veľmi rýchlo dole. Účinnosť rotačnej trysky sa teda zdá, že je dosť efektívna. Môžeš vidieť zhruba 5-minútové čistenie silno znečisteného betónu, ktorý nebol čistený viac ako 3-4 roky. A efektivita variotrysky je znova o niečo slabšia ako u renomovaných výrobcov, ale aj tak si myslím, že je to tryska, ktorá je v cene. Tak to stojí určite za vyskúšanie a nejakú tú prácu, niečo to urobí, ale nie je to ako u profi strojov. No a teraz vyskúšame vysokotlakové napeňovanie, ale ešte predtým si musím zriediť prípravok s vodou. Na tlakovom čističi je fajn, že je klbík otočný o 360 stupňov, teda to znamená, že nádoba bude vždycky visieť dole. Na niektorých tlakovkách je to tak, že je klbík pevný a tým ti vždycky odstáva nádoba do boku. Mám tu nastavený minimálny prietok, teda dávkovania, a vyskúšame to. Dá sa tu ešte nastaviť bodové striekanie. Takže pri takomto čistení určite čo najviac do šírky. No a teraz zvýšim level prietoku saponátu napríklad na polovičný level. No zatiaľ to nemá bohujaký efekt. Dáme to naplno. A zatiaľ teda veľmi slabý výsledok dávkovania prípravku. A už to začalo fungovať. Trošku to asi trvalo, kým to natiahlo. Ten prípravok je celkom hustý. Môžeš vidieť, tá pena, ktorá je na aute, steká dosť veľmi rýchlo dole, takže netvorí sa až taká hustá ako na prípravkoch, ktoré sú celomosadzné a odladené trošku lepšie, hlavne tým vnútorným priemerom trysky. Ale myslím si, že aj takto to je na umývanie auta dostačujúce.
Tak a máme tu záver recenzie na PHD 180 vo verzii D3, ktorý je podľa môjho názoru zlepšený v každom smere. Je tu iba málo drobností, ktoré ostali na tom istom a za mňa je táto vápka zase posunutá o level vyššie. Čo sa týka ergonomie, perfektne prepracovaný stroj, ktorý má množstvo detailov na uloženie všetkého príslušenstva, ktoré potrebuješ pri sebe. Pojazd, manipulácia, tá ergonomia pri práci, vysoká hmotnosť, 10 metrov dlhá hadica, 5 metrový sieťový kábel, všetko perfektne prepracované tak, aby si mohol pracovať vo veľkom rádiuse s tlakovým čističom. Takže obídeš kľudne auto z jednej aj z druhej strany, máš tam 10 metrovú hadicu, ktorá sa nekrúti, kopec príslušenstva nielen pre dlažbu, ale aj pre auto. Je tu už triska s vysokotlakovým nápeňovaním, čo je znova zlepšenie oproti A1 a množstvo drobných detailov na tele, ktoré sú v D3 prepracované tak, aby sa tlakový čistič používal o mnoho lepšie. Samozrejme sú tu aj znova drobnosti, ktoré by som mohol vytknúť. Znova zdroj vody, napojenie sa na čerpadlo, je tam závit, ktorý je znova plastový a tá bariotríska je stále o niečo slabšia. Takže to je to jediné, čo by som vytkol, inak ju môžem všetkými odporúčiť, pretože som A1 preveril časom, už 5 rokov ju používam a som s ňou maximálne spokojný. Takže nájdeš ju dole v popise pod videom na lidl.sk, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.